Dobrý deň, moje meno je Matej Bučko a ja vás vítam v našom dokumente Arts of Military Shop. Takže dnes sa porozprávame niečo o ako dodržiavať bezpečnosť pri práci a arcovými zbraniami. Mnoho ľudí nám vyčítalo, že vraj nevieme s tým narábať. Tak preto sme si dali ochranné prostriedky, však pán asistent. Okuliare, Takže takto na úvod všetko, treba dodržiavať ochranné prostriedky a teraz sa porozprávame niečo o novom modelu G36. Pán asistent, odložte to. No piče, strelilo to! Moje vajcia! Pokračujeme. Takže... Krásna zložka, no. Že nám máme povedať, toto je expert na G36, môj asistent. Niečo nám Marka porozpráva. Povedz mi, prečo sa ti vlastne páči táto plán? No, vyzerá veľmi kompaktne. Áno. V prvom rade má veľmi kvalitné M4-kové zásobníky. Čo je novinka o modeloch G36? Že môžete si prerobiť redukciu a máte M4-kové zásobníky. Wow. Veľmi sa im páči toto RIS predpaždier, to je výhoda. Takisto to nájdel o modeloch G36. No, tu samozrejme sa dá dokúpiť veľa možností, aj tlmičových a... Pozor, bezpečnosť! Treba dodržiavať. Tuto pán kolega nazval bezpečnosť, takže musím to prezvať ja. Takže nový model G36 je to veľmi pekná zbraň, je to modifikovaná. A vlastne ako poznáme modely G36 C, K, E, K je stredná verzia, toto je modifikované na M4 zásobníky z RIS predpaždím, takisto tam je tlmič a takisto tu je modifikovaná pažba. Výhodou modelu G36 je, že sú to ľahko do súčasky, dá sa veľmi dobre upgradovať. Takže toto by bolo asi tak všetko. Nech sa páči, môžete to predviesť. Nejaké polohy, dajte nejaké polohy sú tam. Polohy so zbraňou. Nejakú inú polohu? Výborné. Takže ďakujeme za vašu pozornosť. Dovidenia na budúce.